Vieš, dlho som si myslel, že hnev prichádza zvonka. Že ma niekto rozhneval. Že svet je zlý. Dnes viem, že hnev nevzniká tam vonku. Hnev sa rodí vo mne. Je to len dôkaz, že ešte nie som úplne v poriadku. Keď ho potlačím, zostane vo mne. Keď ho vypustím, často to ľutujem. A tak som sa naučil dívať sa naňho ticho. Ako na učiteľa, ktorý mi hovorí: tu, pozri sa. Tu to ešte bolí. Nenávisť, to už je iný stupeň tmy. Nie zlo, ale nevedomosť. Keď človek nerozumie sebe ani druhým. Drží v sebe oheň tak dlho, až mu zhorí pokoj. No čím hlbšie som šiel, tým viac som pochopil, že hnev sa nedá poraziť hnevom, len láskou, tou tichou, čo nežiada, len chápe. Keď sa v človeku zrodí pochopenie, prichádza kľud. Prestane mať potrebu vysvetľovať, dokazovať, bojovať, lebo už vie, že nie je proti komu. A keď sa v tebe rozplyne hnev aj nenávisť, zrazu si bližšie pochopeniu samého seba. O krok bližšie osvieteniu. Nie preto, že si lepší ako ostatní, ale preto, že už nepotrebuješ bojovať s tým, čo v tebe bolo. Len ticho a mier. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo, daj like, odober kanál a môžeš sa tešiť na ďalšie už o týždeň.